Doposiaľ sme príbehy mobilných STK počúvali najmä z rozprávaní starých materí, alebo, ako by jeden povedal, jedna pani povedala. No ale dnes sa to všetko zmení, pretože vám predstavím mobilnú stanicu technickej kontroly, ktorú prevádzkuje policajný zbor na území celej Slovenskej republiky. Tak sa prosím zoznámte, toto je ten mýtus, o ktorom všetci hovoria, ale nikto ho doposiaľ nevidel. Mobilná STK. Stan sa súčasťou modernej siete technickej, emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis, link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV Süd. Tak a momentálne sa nachádzame na hlavnom cestnom ťahu, ktorý spája sever s juhom, teda sme kúsok za Zvolenom, smerom na Šahy. Teda tých kamienov aj za mňou vidíte a počujete enormné množstvo, hlavne z Polska, ktoré valia dolu na juh. No a vedľa mňa už stojí nadporučík, pán Bobák. Dobrý deň. No a s ním sa porozprávame dnes o tejto mobilnej STK, pretože otázok mám na 2 až 4. Tak som vedavý, či budete vedieť odpovedať na všetky. Pokúsime sa na všetko odpovedať. Takže na čo sa tu vlastne pozeráme? Čo je to za techniku za nami? Máme tu veľký ťahač a napríklad začneme tým, že koľko ich je na Slovensku? Tu pred nami stojí Mercedes Actros. To je kamión, ktorý vlastne bol špeciálne vyvinutý pre policajný zbor Slovenskej republiky. Týchto zariadení, čo vidíte tu za mnou, sa nachádzajú na území Slovenskej republiky len 3. Jedno sa nachádza za krajskom dopravnom inšpektoráte v Trnave, jedno je u nás a tretí sa nachádza v Prešove. Čiže toto, čo je za nami, tak to je veľký ťahač Mercedes Actros, ale viem, že ešte existujú v rámci policajného zboru aj tzv. Tie malé mobilné STK-čky, ktoré sú na podvozkoch, myslím, že Avia. Áno, na podvozkoch Avia. Takže aký je ten hlavný technický rozdiel, napríklad keď rozkladáme tú STK-čku? Tak hlavný technický rozdiel medzi týmto zariadením, čo vidíte za mnou, je taký, že vlastne toto zariadenie sa vysúva pomocou hydraulických nôh. A tie ostatné zariadenia menšie sa vysúvajú pomocou viazacích prvkov, to znamená, že musí mať ruku a ten človek musí mať viazací preukaz, aby to zariadenie mohol obsluhovať. Tým spôsobom to vlastne hydraulika zoberie. Áno, toto zariadenie je v celku a tie zariadenia, čo majú, oni sa vlastne skladajú. Tam sú viaceré časti, ktoré sa vlastne zložia do seba a potom to funguje. A najväčší rozdiel je v tom, že my tu máme pracovňu, ktorá je zastrešená, vnútri schovaná a tá pracovňa u nich je otvorená. Nemá to strechu, je to vlastne stredisko, ktoré sa rozkladá vonka a väčšinou sa to používa v podmienkach, keď je vlastne dobré počasie. No tým nadväzujeme aj ďalšia otázka, že či toto zariadenie vieme použiť aj cez deň aj v noci napríklad. To sa dá. Čiže dá sa, no jasne, pokiaľ sú osvetlené pracoviska ako tu, musí byť plocha takáto pevná, veľká, aby sa to dalo používať a musí byť niečo osvetlené, lebo nedá sa to používať v tom. Ono sú tu síce svetla, že tie svetla osvetlia zariadenie, nie ten priestor obslužný. Takže aby aj videl ten kamionista, že určite, kam ide. Aby to bolo bezpečné. No a ďalšia vec je, aký typ vozidel sa tu dá merať. Videli sme celý deň jednak veľké ťače s návesmi, veľmi ťažké za autá. Ale potom tu boli aj malé dodávky napríklad, takže akékoľvek auto teoreticky viete zmerať? Teoreticky akékoľvek auto sa to dá zmerať, ale prednostne je táto stanica určená pre kategórie vozidla nákladných. Takže on je jediná kategória až M3. Po prípade autobusy M2, M3 kategórie. Že aj autobus dokážete? Dá sa, pokiaľ má podvozok taký, aký má, že sa nepoškodí tu zariadenie. Dobre, a keď sa už bavíme o tom meraní a skúšaní, takže čo všetko viete a dokážete zmerať a vyskúšať na tých autách? No, vieme tu zmerať brzdy, vieme tu zmerať ovalitu, vieme tu zmerať váhu motorového zdla, ktorý sa tu predváži. Potom samozrejme sa to auto musí odvážiť na váhu, tak ako sú predpísané. Máme zariadenie prípojné, k tomu sa dá pripojiť. Emisie sa tu dajú robiť. Pred chvíľkou sme tu mali aj auto ADR, teda auto s nebezpečnými látkami. Áno. Takže dokážete aj toto skontrolovať priamo? Dá sa skontrolovať úplne každé motorové vozidlo, čokoľvek väzie, na základe toho vlastne čo väzie sa vyhodnocuje, že aký tovar to väzie. Napríklad keď tu bolo vozidlo na prepravu nebezpečných vecí, máme na to špeciálny program, ktorý nám vyhodnotí, čo to auto má mať, akým spôsobom sa to má kontrolovať, čo mu podlieha, či je to podlimitná, nadlimitná preprava, čo väzie, čo má mať vodička pri sebe a tak ďalej a tak ďalej. No a ďalšia vec, ktorá mňa zaujala osobne je, že keď už príde auto, tak ten príslušník policajného zboru si ho jednak stiahne z tej cesty a potom celú tú kontrolu aj s výsledkami si rieši on sám. Takže jeden ten človek musí byť úplný univerzál, aby vedel celý tento proces prejsť. Takže nie ste vlastne špecializovaní, že ja budem len brzdy kontrolovať a ty budeš to, ale každý príslušník vie všetko skontrolovať. No, my sme špeciálne oddelenie, určené vyslovene na kontrolu nebezpečných vecí, na kontrolu legislatívy sociálnej, na kontrolu technického stavu, na kontrolu emisií.
Takže všetko v jednom balíku dokážete? V jednom balíku dokážeme robiť, áno. Podľa čoho si vyberáte lokality, že 10 dneska rozložíte? No podľa toho, že napríklad, či je to, ako je to ústota premávky, či je to nejaký tranzit, potom či sa to stalo nejaké dopravné nehody vážne, či to má vplyv napríklad na obyvateľstvo, ktoré tu žije a tak ďalej a tak ďalej. Či, a v akom stave sú tu cesty a tak ďalej, lebo kamion dopravil, ako vieme všetci, ono sa to zdá, že vlastne tie autá jazdia rýchlo, lenže tie autá možno nejazdia rýchlo, lenže touto nážou ničia naše vozovky a z toho dôvodu sa aj kontroluje technický stav motorového vozidla. Dnes som počul aj taký príbeh dosť neuveriteľný, že ste navážili kamión, ktorý mal má celkovú hmotnosť 40 tón. Ale mal takmer dvojnásobok. Takže to je asi presne ten prípad, keď takéto preťažené kamiony ničia tie cesty. To je jedna vec, ale väčšinou to býva tak, že kategórie vozidla N1, to sú kategórie tých nevenších aut, čo sme toto videli, majú svoje prepojené vozidla, tie vlastne, keď prekročia svoju hmotnosť niekoľkonásobne. Stala sa nám takáto vec, už napríklad, že my sme mali N1 kategóriu, ktorá mala mať 3,5 tony, mala skoro 10 tón. A to už je niečo úplne iné ako ten veľký kamión. Hej. Tam sa jedná hlavne o to, že tá brzdná dráha toho motorového vozidla je skoro nulová. Áno. Viete, lebo na kamióne, keď preťažíte 40-tonové auto, o 10% to sú 4 tony, lenže na malom aute je to 100%, to je ten veľký rozdiel. Alebo v prípade tohto borca takmer trojnásobok. No tak to tak aj bolo. A keď sme si už povedali, že kde sa rozkladáte, tak mi našepkajte, že ako často. Znova opakujem, že ono sa to odvíja podľa toho, že aká je hustota premávky, kde je nejaký spôsobom nehotovosť a potom vlastne sú volení ľudia do úseku podľa potreby napríklad konkrétnych dopravných inšpektorátov v našom kraji. Takže nedá sa spoliehať na to, že tu ste každú stredu. Nie, určite nie. To sú náhodné kontroly. Mobilná STKčka slúži na účel náhodnej kontroly, to nie je kontrola, ktorá je daná. Ona kontrola je vlastne tak, je určená na základe nejakého technického stavu, tých ciest, alebo vnútri vozidla, alebo na základe požiadavky konkrétneho okresu, kraja, alebo po prípade aj sťažnosti občanov Slovenskej republiky. To boli také technické otázky, ale teraz také praktické. Že predstavte si, že ma zastavíte, ja neprejdem touto mobilnou STK, ale mám v papieroch, že mám platnú STKčku. Akože čo sa potom deje? Akože ktorá vyššia bere, alebo čo je platné? Ono to funguje na základe toho, že vlastne, keby ste teraz napríklad vyšiel z STKčky priamo teraz, hneď teraz, a my vás tu zastavíme, a ja som technik, ktorý je špeciálne školený na takúto vec, a ja nájdem nejakú závadu, ktorú nebude aj ten technik prehliadol, úmyselne, väčšinou to býva úmyselne, ale nestáva sa to často, ale sa to stať môže. Tým pádom, že som považený za technika, ktorý tú závadu nájde, automaticky robím to, čo mám, môže mať. Na základe sú kategórie, ktoré sú ľahké, vážne a závažné. Je to závada Bčková a Cčková, to sú kategórie, ktoré sú závažné. Na základe toho sa zadržiava osvedčenie a je tam sankcia do výšky 150 eur. Po prípade, ak je to vozidlo technicky nespôsobe, kde je brzdná účinnosť, neúčinnosť, lepšie povedať, na 70% a vyššia, tak sa berie za to evidenčné číslo motorového vozidla. Zakazuje sa jazda. Čiže povedali ste, že ak vy zastavíte a skontrolujete dané vozidlo a nájdete nejaké závady, to znamená, že vy ste vyškolení rovnakým spôsobom, ako je napríklad technik v kamene STK? Áno, takisto. Máme presne také isté skúšky ako oni, odborné spôsobilosti. Takže v zásade nikto nemôže argumentovať tým, že ale tam určite mi to prešlo nie. A vy nie. Určite nie, lebo tie protokoly, čo sa dávajú, naše protokoly idú do toho systému a do toho systému idú všetky protokoly aj tých technikov konkrétnych a naše. A tým spôsobom, akože každý si vie, dokonca obvodný úrad si vie skontrolovať, v akom stave tá STKčka. A tým pádom akože vykoná rozhodnutie nejakým spôsobom. No a základe moje kontroly. A teraz príde tá hlavná otázka, čo ma zaujíma. Povedzme, že prejdem to STKčko u vás. Znamená to, že sa mi o 2 roky predlžuje bežná STKčka, alebo nie? Nie, my sme len kontrolný orgán. To znamená, že my kontrolujeme, odhaľujeme konkrétne závady. Nedávame potvrdenia o tom, že máte platnú STKčku na dlhšie obdobie od dňa mojej kontroly. Toto my nerobíme. My nemáme na to oprávnenie vydávať tie doklady. Dobre, čiže STKčka mi bežne ide a vy len námatkou medzi tým kontrolujete, či stále spĺňa tie. Tak, OK. No a spomenuli sme samozrejme tie závady, takže aké sú najčastejšie závady, ktoré zistíte na tejto STKčke konkrétne? Tak každý zastavený vodič je podrobený dýchovej skúške, to je jedna vec, môže nám to nafúkať. Druhá vec je taká, že konkrétne závady, čo sa napríklad dneska stalo, sú závady nedostatok brzdnej sily, potom to môže byť napríklad prekročené emisie, ktoré by malo mať to vozidlo, vozidlo môže byť preťažené, potom sú to ešte veci, ktoré sa týkajú kontroly nebezpečných vecí, kontroly sociálnej legislatívy, to znamená, či má v poriadku kružky alebo kartu vodiča. Tie nebezpečné látky, teda ADR-ko sme videli aj naživo, tam bol konkrétne aký problém s tým? Tu bol, čo som vodičov vytkol, tak to boli dva problémy. Jeden problém bol taký, že ma vlastne malo prasknuté zrkadlo bočné. To bola, je to síce závada ľahká, ale tie sa to akože spadá pod kontrolnú závadu. A potom taká vec tam bola, že nemal dostatočný úplný náklad. To znamená, že tie nádoby, ktoré sú na tej korbe, musia byť zabezpečené proti akémkoľvek pohybu. Či dopredu, dozadu, do boku, do strany, hore. Hej. Pokiaľ to nemá zabezpečenie, nie je to správne. Oni tam boli len voľne poukladané. Oni to boli pritlačené takou nejakou doskou pritlačenou, alebo ak ste si všimli, bol tam furik nejaký spôsob naložený na viac a to tam nemá čo robiť, lebo to nie je preprava nebezpečných vecí. Tak furik rieši, to je univerzálny liek. Tak možno na tom vozi tie nádoby, ale neviem. No ak by chcel niekto pracovať v takomto týme, tak čo vlastne musí spĺňať?
prvom rade sa musí dostať do policajného zboru. Musí prejsť všetkými tými vecami, čo sme prešli všetkými a potom musí mať dôstojnickú školu, to podmienuje prácu u nás a musí mať adekvátne školenie, aby to mohol vykonávať a vlastne vodický preukaz kategórie C, aby mohol kontrolovať aj náklady. Čiže musí sa rozumieť tým nákladom. Musím byť akože vodič aktívny, mal by som mať všetky doklady, čo má vodič. No ja už horím nedočkavosťou na ďalšou vecou. Aby ste mi ukázali túto mašinu, ktorá stojí za nami. Jasne. A hlavne vás zaujíma niekoľko vecí, ktoré tam sú. Hovorili sme, že je to Mercedes, ktorý je veľký ťahač. Áno. Ale čo je napríklad za kabínou táto búda, ktorá je tam pripojená? Čo sa v nej deje? V tejto búde, ako ste vy laicky nazvali, je pracovňa policajného zboru, kde kolegovia takisto so mnou vykonávame tú administratívnu činnosť, keď sa odmerajú hodnoty konkrétne v zariadení, ktoré budeme vidieť neskoršie, sa tu spracová agenda. Ano. To sa vlastne vytlačia protokol, vysvetľuje sa vodičovi, čo sa stalo, pokiaľ je tam nejaký priestup, pokiaľ sa to rieši na mieste alebo v nejakom inom konaní. Tak. Je to aj izolované, takže nejaký komfort tam asi bude vnútri? Tak je tam nejaký spôsob, aj klíma zamontovaná, tu chceme takýmto spôsobom vedieť, môžete si tam ruky umyť. Čiže dá sa všetko. Sú tu zariadená to vlastne na vodu, na odpadu a na čistú vodu. Dobre, a potom je tu ešte ďalšia vec, ktorá ma zaujíma. Keď sme sem prišli, bol tu naozaj že veľký hluk. No, a išiel odtiaľ to. Čiže čo je skryté v tejto časti, v tejto pravej? No v tejto časti máme vlastne skrytý generátor, to sa to nejakým spôsobom vlastne spúšťa. A je tu zariadenie, ktoré sa dá otvoriť a tam je vlastne celý motor, ktorý vlastne, keď sa to naštartuje, je to dieselové zariadenie, ktoré vlastne poháňa centrálu. Na základe tohto zariadenia funguje valcovňa brz a funguje toto zariadenie, lebo tam vlastne vania elektriku. Čiže vy ste úplne nezávislí od nejakých externých zdrojov. Určite. Čiže je to dieselové zariadenie, ktoré sa tankuje so svojou nádržou. No dostali sme sa na túto plošinu pred valce. Nad nami samozrejme je to kryté. Ano, to je vlastne výška, do akej výšky motor to je vlastne hranica, po ktorom sa môže vozidlo dostať, lebo ako náhle je vyššie, tak tam nemôže tam ísť. No a vedľa toho je potom ďalšia búdka. Pracovňa. Ja vám to tak nazývam dneska, že to je v poriadku. Jedna búda, druhá búda. Takže o čom je táto pracovňa, táto druhá? V tej pracovni vlastne zariadenie je tam počítač, je tam klávesnica, je tam zariadenie vlastne na kontrolu konkrétnych valcových brzd. To znamená, že na tomto zariadení sa skúma, kontroluje a zaznamenáva konkrétny stav motorového vozidla, čo sa týka brzdných síl. Ten protokol si vytlačím tu, alebo treba ísť zase inde? Protokol, čo sa týka brzdných síl, vytlačíme si na tomto zariadení a v tej pracovni ďalšie si vytlačíme protokol, ktorý vlastne je vlastne následok tej kontroly, čo je dobre, čo je zle. Čiže tam sú vlastne, celková, tam je celková kontrola. Toto je vlastne kontrola len vyslovene brzd a tam sa kontroluje úplne všetko. No a keď som vás dnes pozoroval pri tej práci, tak som si uvedomil ďalšiu vec, že ono to tu pracovať asi nebude medlízať, najmä kvôli tej hlučnosti, prašnosti a hlavne mali sme tu aj starú liasku, ktorá enormne smrdela a dymila. Takže celý deň tu pracovať pri takýchto autách, tak to asi nebude večer také, že si človek láhne spokojný do postele. No nebude, to je jedna vec a niekedy sa to človek správa potom zbytočne doma hlučne. Lebo keď je hlučnosť, musíte hlačne rozprávať, alebo vlastne nejaký spôsob, ak ste si to všimli, sa tu posunkami dohovárame aj s tým vodičom, aby pochopil, čo od neho chcete. Hej. Lebo nebudeme viete na neho kričať. A naozaj je to taká hlučnosť niekedy, že sa nepočujeme vôbec. Prašnosť je tu strašne veľká, počujeme vlastne aj tú cestu teraz, auta okolo nás hučia a emisie. Niekedy sa stavia také, že tie auta majú emisie v takom stave, že tu nedá vždy. Taliaska napríklad. Napríklad, alebo nejaké iné motorové vozidlo. To som sa snažil odfotiť to auto, ale keď to začalo dymiť, tak som radšej tak ustúpil 10 metrov ďalej. V každom prípade ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas dnes a že som vás mohol pozorovať pri práci. Samozrejme, vy tu máte niekoľko kolegov, pýtali sme sa viacerí, ktorí by chceli ísť na kameru, odmietli, takže vy ste boli ten najodvážnejší, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Nie, zač. No a pre vás ostatných, ak máte nejaké otázky ohľadne mobilnej STK, ktorú vlastní policajný zbor, tak neváhajte, píšte dolu do diskusie, určite sa niekto na to pozrie. Ďakujem veľmi pekne, ak ste sa dostali až sem a my sa vidíme pri ďalšom videu. A ak nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak prosím, dajte odber, budem sa veľmi tešiť. Ahojte.